poďakovať tomu týmu obetavých chlapov, ktorí tak krásne už celé roky, 10 ročia zdobia tento kostol a vždy to tak úplne, že super zvládnu a sú perfektne zohratí. A nech Cyril povie aj tú odbornú stránku tej práce, jak sa to všetko tu natvorí. Tak, ja to robím asi 14 alebo 15 rokov, teda organizujem to osádzanie stromčeka. Hlavne je to dôležité, že vlastne má takú pevnú betónovú základňu, ktorá je v pneumatike naliatý betón a tam má dieru, do ktorej sa to musí nasunúť a je dôležité, aby tá diera bola presne ako, teda strom sa musí natoľko upraviť, aby bol presne ako priemer tej rúry. Na to máme sekeru, kladivo, samozrejme, pílu nejakú a oboričným nožom, ak sa kedysi robilo ručne, to pekne ostruháme, aby sa dosiahol ten priemer tých 10 cm. Musí to byť splná, aby stromček svojou váhou sadol do tej pneumatiky. Na prípade ešte, ak treba, tak sa z hornej strany okolíkuje a tým, že je vlastne pekne rovno, aby sme ho vykolíkovali podľa potreby, tak to stojí. A to je všetko. Ešte prípadne trošku upravíme, keby náhodou bol nejaký krivý, vystrihneme halus, prípadne navrtáme dieročku, dáme druhú, keď treba, lebo niekedy ten strom môže byť na mieste rastu do jednej strany zatvorený, otočíme ho pustene, pristrihneme, aby sa dalo chodiť počas svätej omše a ozdobíme svetielkami aj. Veľmi pekne ďakujeme chlapom a potom nastupujú ženy, ktoré robia výzdobu Betlehemu a krásnu výzdobu dookola. A tie prídu vlastne teraz už o chvíľočku, keď stromček bude hotový.